sušumna, tak to hovoríme zažívať sa. Ty si ním. Nie si Renata, nie si telo. Si kundalíni. Si. A nie preto, aby si ovládal, ale aby si zažil prítomnosť seba Boha. Mnohí s tým robia rôzne výučby, ale na to sú oni určení. Ja si idem svojou cestou. Pripomínam si, kto som a nepotrebujem sa hrať na hrdinu. A nerobte to ani vy. Nechcíte všetko, lebo nedostanete nič. V podstate len pozorovanie u ľudí je problémom. Takže naučte sa najskôr dýchové cvičenia. Wim Hof ich dostatočne, tam si myslím, že je na celom svete uznaný v rámci tejto techniky dýchania. A mne to prospelo. Kundalini yoga, ďalšie dýchové cvičenia bruchom a zažívanie takej tej, by som povedala, ráznejšej dýchovej činnosti. To všetko je dých. A potom je vyučovanie ticha. Najskôr sú tu kľudové režimy, ale potom je pomalé vypínanie, skľudňovanie. Ako by si zakázal myšlienkovým formám vôbec prejsť cez tvoju myseľ. A niekedy len tak hľadieť ako do neznáma, bez pocitov, bez myšlienok. Ako by si levitoval a strácal sa vo všetkom. Ako by sa telo rozchádzalo. Nemusí zhorieť, rozpadlo, zničilo. Aj kostra, orgány, bez strachu. Byť len akoby oči zasadené do prostredia. A to je to, čo môžeme povedať. Už nie si Renata, ale si vedomie. Lebo nahliadaš v každej okolnosti, realite, ktorá je ponúknutá v pláni, alebo vo forme, alebo to je veľmi hrubé, vo vrstvách, napríklad vedomia alebo duše, len sú oči, akoby. Oči, signalizátor vedomia. A vôbec to nie je hrdinstvo. Je to, pre mňa je to normálne. Ale bolo to len preto, lebo čo tu budem? Zistila som, že tamto je oveľa ľahšie, aj keď to vyžadovalo ľudský čas, alebo ľudskú, by som povedala, sústredenosť myslenia. Takže preto vám vravím, že všetko je dobré, len nerobte z toho rumbu, hokej, neoslavujte to, nebuďte za to nejak si, že ste zvládli Gerlachovský štít. Nič ste nezvládli. Len sú to kroky k poznaniu, k sebe samému. No. Zistíte, že keď si hovoríme nič, preto ste nič, lebo ste vedomie. Všade prítomné veškerenstvo. To nemá hranicu. Vyučuje sa prebudzaniu ľudstva bez hraničnosti. O to ide. Aby si sa nebál. Aby si veril, že si viac ako telo. Že prinieš až tak, že priestor v tvojej miestnosti, tá atmosféra, ten vesmír, to si ty. To sú ľudia, ktorí s tebou žijú, narážajú, prenikajú do neho. No. Prestávka.
Potrebujete poradiť, ale nechcete, aby vás niekto spoznal? Máte problémy v rodine, vo vzťahu, alebo máte pocit nevery? Neviete si rady s dedičstvom, podnikaním alebo financiami? Alebo vás ťažia chúlostivé a citlivé témy? Ak ste sa tu našli, pomôžeme vám váš problém jednoducho vyriešiť. Anonymná poradňa live. Volanie, ktoré bude počuť iba veštec. A vaša identita zostane utajená. Váš obľúbený svet zdravia, kameňov a duchovného rastu sa práve rozrastol. Spustili sme pre vás nový e-shop. shop.tv8.sk. Celý náš svet TV8 na jeden klik. Už nemusíte na nič čakať. Nakupujte kedykoľvek a kdekoľvek. Cez počítač, tablet alebo mobilný telefón. Nájdete tu všetko od nádherných šperkov, spravých minerálov až po kompletnú prírodnú lekáreň a kvalitné výživové doplnky. Priamo na webe si teraz objednáte aj svoj osobný výklad, prihlásite sa na semináre, prebiehajúce konzultácie alebo naše obľúbené zážitkové pobyty. Váš svet zdravia a harmónie nakúpite na shop.tv8.sk. Chcete byť súčasťou live vysielania po dobu 30 dní? Potrebujete vyriešiť vaše finančné, zdravotné alebo rodinné problémy? Aktivujte si predplatné volania na 30 dní a volajte do živého vysielania TV8 za špeciálnu cenu 1 euro a 64 centov za minútu. Pre aktiváciu predplatného pošlite SMS v tvare volania na číslo 8844. Cena aktivovania volania na 30 dní je 30 eur z DPH. Služba bude automaticky obnovená. Exkluzívny videoportál Vidoza. Portál plný digitálnej zábavy s prednostným prístupom k novým epizódam, ale aj informáciám zo zákulisia a aktuálnych pripravovaných projektoch. Registrujte sa na www.vidoza.com a sledujte svoje obľúbené relácie o zdraví, vítaj v mojej kuchyni, horoskopy v predpremiére alebo z neobmedzeného prístupu k archívu. Užite si nerušené sledovanie relácií na svojom mobile, tablete, nech ste kdekoľvek. Z vidoza.com budete vždy v obraze. Nepremýšľajte viac nad kúpou predražených vitamínov po jednom. Doprajte si super potravinu budúcnosti. Čistú morinku bez chemických látok. Viac ako 56 vitamínov, 46 antioxidantov a viac než 36 protizápalových látok priamo z prírody a za super cenu. Doprajte si morinku od Pura. Televízia 8 hľadá skúsených veštcov a veštice so schopnosťami komunikovať s divákmi cez televíznu obrazovku. Ak máte skúsenosti s niektorou z foriem veštenia s dobrými výsledkami a chcete využiť svoj dar pomáhať ľuďom, napíšte nám na e-mailovú adresu tv8@tv8.sk a staňte sa jedným z nás. Exkluzívne volania len za 1 euro a 3 centy za minútu. Nepremeškajte šťastnú hodinku a spýtajte sa tých najlepších. Sledujte vysielanie TV8 a volajte za zvýhodnenú cenu. Televízia 8, vaša obľúbená teleshoppingová televízia. Keď máte zaschnutú špinu a nečistoty, neplýtvajte časom. Stačí siahnuť po vysokotlakovom čističi od Starlife. Čistenie auta, motorky alebo horského bicykla s vedrom mydla a handrov by vám trvalo hodiny, ale s vysokotlakovým čističom môžete rýchlo a ľahko vyčistiť aj tie najšpinavšie zákutia. Môžete vyskúšať hadicu, ale tá sa môže zamotať. Nemusí dosiahnuť na všetky miesta alebo nemusí mať dostatočný tlak vody. S vysokotlakovým čističom však nie je potrebná hadica, tlak ani nič podobné. Ide o kompaktný, dobíjateľný, úplne bezdrôtový vysokotlakový čistič, s ktorým môžete čistiť kdekoľvek potrebujete. Okamžite máte v ruke výkonný, prenosný a bezdrôtový čistiaci stroj. Hovorím o skutočnej profesionálnej čistiacej sile s neuveriteľným tlakom, ktorá vstrekuje penu aj do tých najväčších trhlín a štrbín, ktoré je nemožné vyčistiť.
Potom, keď je čas na oplachovanie, odstráňte dávkovač a prejdite na rozprašovaciu trysku. Teraz stačí stlačiť spúšť a okamžite uvoľníte silný prúd vody, ktorý vyčistí a opláchne všetko, čo je v dohľade. Ak máte nízky tlak vody, nemáte dostatočnú silu na čistenie čohokoľvek. Vysokotlakový čistič Starlife vám pomôže. Stačí pripojiť záhradnú hadicu a niekoľkonásobne zvýšiť tlak vody. Už nemusíte liezť na vratké rebríky. Vďaka tomuto obrovskému zvýšeniu tlaku vody môžete teraz striekať vodu až do výšky 9 metrov. Čo znamená, že tlak vody môžete zvyšovať niekoľkonásobne. S vysokotlakovým čističom už pre vás výšky nebudú určite žiaden problém. Riešenie je na svete. Vysokotlakový čistič je veľmi jednoduchý na používanie. Je praktický, potrebujem len vedro a môžem ho používať kdekoľvek. Vysokotlakový čistič od spoločnosti Starlife využíva všetku tlakovú čistiacu silu a technológiu, ktorú nájdete v elektrických tlakových umývačkách a transformuje túto technológiu do ručného zariadenia, ktoré je úplne prenosné. Vďaka integrovanej dobíjateľnej lítium-ionovej batérii s dlhou životnosťou je dostatočne výkonný na to, aby zvládol aj najhoršie čistiace nočné mory, ale zároveň dostatočne jemný na to, aby bez problémov polieval kvety v záhrade. Pridajte mydlo, prostriedok na odstraňovanie plesní a rias alebo odmasťovač priamo do dávkovacej fľaše, aby ste odstránili nečistoty, špinu, mach, pleseň a dokonca aj riasy kdekoľvek. Hadica na vztlak vody je vybavená filtrom, takže môžete použiť akýkoľvek zdroj vody. Ak žijete v oblasti s obmedzeným prístupom k vode alebo v meste bez prístupu k vode na ulici, vysokotlakový čistič vám uľahčí a urýchli upratovanie. Obnovte plot okolo dvora. Čistite lode, keď sú v doku alebo na vode. Prípadne jednoducho polievajte záhradu tam, kde hadica nedosiahne. Nechajte ho v kufri auta a použite ho po každom blatom pokrytom dobrodružstve. Či už ste uprostred dvora alebo uprostred ničoho, vyčistíte čokoľvek a kdekoľvek s vysokotlakovým čističom Starlife. Vďaka prenosnosti je naozaj praktický. Ak chcem umyť nákladné auto, štvorkolku alebo kosačku, je veľmi jednoduchý na používanie a ľahko sa prenáša. Môžem ho používať po celom dome, umývať okná, pracovať na záhrade. Vysokotlakový čistič uľahčuje čistenie a je bezproblémový. Žiadna hadica na vodu, žiadna elektrina, žiadny problém. Vyčistíte čokoľvek a kdekoľvek s vysokotlakovým čističom Starlife. Tu je návod, ako si ho zaobstarať. Ak máte zaschnutú špinu a nečistoty, neplýtvajte časom. Stačí siahnuť po vysokotlakovom čističi od Starlife, kompaktnom, dobíjateľnom, úplne bezdrôtovom vysokotlakovom vodnom čističi, ktorý sa dostane kamkoľvek a rýchlo vyčistí čokoľvek. Stačí pridať čistiaci prostriedok, vložiť vysokotlakovú hadicu a vstavaný filter do vedra s vodou alebo akéhokoľvek zdroja vody, ako je bazén alebo rybník. Stlačte spúšť a máte v ruke skutočnú profesionálnu čistiacu silu. S obrovským tlakom vytvoríte silný prúd vody, ktorý všetko opláchne a vyčistí. Žiadne drhnutie, hadice ani ťažká práca. Čistenie auta, motorky alebo horského bicykla s vedrom mydla a handrov by vám trvalo hodiny, ale s vysokotlakovým čističom môžete rýchlo a ľahko vyčistiť aj tie najšpinavšie zákutia. Môžete vyskúšať hadicu, ale tá sa môže zamotať. Zablatené auto pre vysokotlakový čistič Starlife nie je žiaden problém. Máte upchaté od kvapy a pleseň? Neinvestujte peniaze do objemných tlakových umývačiek. Vysokotlakový čistič od Starlife to všetko zvládne, takže môžete čistiť aj tam, kde nie je elektrina, hadica ani zdroj vody. Odstráňte hmyz, nečistoty z cesty a špinu z prednej mriežky, z kolies a nechajte pneumatiky a kolesá ako nové, bez toho, aby ste museli kľačať na kolenách. Odstráňte nahromadený tuk z grilovacích roštov a roky plesne, machu a rias z väčších a náročnejších povrchov. Vysokým tlakom umýte obklady okolo vášho domu, drevenú terasu a všetky betónové a kamenné povrchy. Vysokotlakový čistič je veľmi jednoduchý na používanie. Je praktický, potrebujem len vedro a môžem ho používať kdekoľvek. Vďaka prenosnosti je naozaj praktický. Ak chcem umyť nákladné auto, štvorkolku alebo
alebo kosačku, je veľmi jednoduchý na používanie a ľahko sa prenáša. Môžem ho používať po celom dome, umývať okná, pracovať na záhrade. Vysokotlakový čistič uľahčuje čistenie a je bezproblémový. Použite ho na lode, bicykle, detské hračky, domčeky na hranie, záhradné náradie, kôlne, dokonca aj na čistenie riaz z bazéna. A je ideálny na polievanie záhrady, kam sa hadica nedostane. Pridajte adaptér na fľašu a teraz môžete použiť aj starú plastovú fľašu na nápoje na čistenie bez toho, aby ste za sebou ťahali hadicu. Keď je čistenie hotové, stačí vybrať batériu a zasunúť ju do nabíjačky. A práve teraz môžete získať súpravu vysokotlakového čističa so všetkým, čo tu vidíte. A to všetko za naozaj nízku cenu, ktorú vidíte na obrazovke. Súprava obsahuje vysokotlakový čistič, dobíjateľnú lítium-jónovú batériu s dlhou životnosťou a nabíjačku, tiež predĺženie s vysokotlakovou hadicou a filtrom, dávkovač mydla, konektor na fľašu, návod na použitie a 2 vysokovýkonné trysky s prúdom a širokým úhlom. Objednajte si teraz a ako špeciálny bonus dostanete aj tento odolný kufrík úplne zadarmo. Je to všetko, čo potrebujete a vaša spokojnosť je zaručená. Volajte na čísla uvedené na obrazovke a vysokotlakový čistič StarLife môže byť váš už dnes. Všetci chceme byť fit a vitálni, aby sme si mohli užívať život. Aby sme to dosiahli, mali by sme mať nielen dostatok pohybu, ale aj dostatok kvalitného spánku a neustále si strážiť svoje zdravie. Ale ako to funguje? Údaje o spánku, cvičení od denných krokov po dlhé športové tréningy a referenčné hodnoty dôležitých telesných funkcií, ako je puls alebo krvný tlak. To všetko na prvý pohľad a vždy po ruke. To všetko je teraz možné. Scandox Life Tracker. Uistite sa, že cvičíte a sledujte svoje denné kroky, prejdenú vzdialenosť a spálené kalórie. Presne to robí Scandox Life Tracker. Čítajte oznámenia z textových správ alebo aktivít na sociálnych sieťach, aj keď plávate. Všetko Scandox Life Tracker. Pre starších ľudí je to úplná nutnosť. Pokiaľ spadnete a mobilný telefón je mimo dosahu, zavolajte na tiesňové číslo z hodiniek. Takže máte svoju bezpečnosť na zápesti. Tieto hodinky sme navrhli tak, aby ich používanie bolo úplne jednoduché. Dotykový displej funguje dotykom prsta a QR kód vás prenesie do bezplatnej aplikácie pre mobilné telefóny. Tam môžete zadávať informácie o veku, výške či hmotnosti. Inteligentné hodinky sú čoraz populárnejšie, ale ceny sú priam hororové. 300 eur. 500 eur a ešte viac. Ale Life Tracker od spoločnosti Scandox toho vie oveľa viac a dokonca aj odporúčaná maloobchodná cena výrobcu je iba neuveriteľných 99,90 eur. Ale stop! Odporúčanú cenu ešte vylepšíme. Zavolajte hneď a dostanete Scandox Life Tracker za senzačných 69,90 eur. Počuli ste dobre, okamžite ušetríte 30 eur. Lacnejšia a lepšia alternatíva neexistuje. Navyše získate našu 30-dňovú záruku spokojnosti a vrátenia peňazí. Upozornenie, táto ponuka je obmedzená a platí iba do vypredania zásob. Zavolajte teraz hneď a získajte Scandox Life Tracker s nespočetným množstvom funkcií, ktoré vám pomôžu zostať fit a byť vitálnym deň čo deň, s referenčnými hodnotami srdcového tepu, krvného tlaku, obsahu kyslíka a teploty, so sledovaním spánku, funkciou vyhľadávania mobilného telefónu, vstavanými reproduktormi pre hovory alebo hudbu, robustným HD displejom s ostrou optikou a mimoriadne výkonnou batériou, ktorá vydrží celý týždeň. Súčasťou balenia je tiež mäkký pohodlný silikónový náramok a praktická nabíjacia zástrčka, vrátane dodatočne použiteľnej všestrannej aplikácie zadarmo. Life Tracker je možné bez obmedzenia používať s akýmkoľvek inteligentným mobilným telefónom. Zavolajte hneď a dostanete Scandox Life Tracker za senzačných 69,90 eur. Počuli ste dobre, okamžite ušetríte 30 eur. Lacnejšia a lepšia alternatíva neexistuje. Navyše získate našu 30-dňovú záruku spokojnosti a vrátenia peňazí. Upozornenie, táto ponuka je obmedzená a platí iba do vypredania zásob. Televízia 8, vaša obľúbená teleshoppingová televízia. Volaj, hraj a vyhraj. Každý mesiac hráte o fantastickú cenu. Stačí zavolať do live vysielania na TV8 a ste v hre.
Vitajte, milí priatelia. Pripravili sme si pre vás nové horoskopy, tentoraz na obdobie od 13. do 19. júla. Ako znie kľúčová afirmácia? Myslím na to, čo mi robí dobre. No a teraz už jednotlivé znamenia zvieratníka. Samozrejme, začíname ako inak baranmi, ohnivákmi. Láska a vzťahy. Zrazu si uvedomíte, že nie každé spojenie si zaslúži vašu energiu. Pozornosť sa prirodzene presúva k tým, pri ktorých sa cítite uvoľnene a prijato. Práca, kariéra, financie. Mentálna ostrosť vám pomôže rýchlo rozlíšiť, čo má zmysel rozvíjať a čo už nie. Nebojte sa niečo ukončiť, otvorí to nové možnosti. Zdravotný stav, pozor na preťaženie mysle. Býci, láska a vzťahy. Vaše vnútorné nastavenie sa mení. Už nehľadáte istotu za každú cenu, ale skôr pocit prirodzenej pohody. Vzťahy sa prečistia sami, bez dramatických krokov. Práca, kariéra, financie. Premýšľate prakticky, no tentoraz aj múdro. Investície prinesú nemalé peniaze. Zdravotný stav. Telo si pýta spomalenie. Blíženci, láska a vzťahy. Slová majú váhu. Tento týždeň si uvedomíte, že nie každá komunikácia vás naplňa. Vyberáte si rozhovory, ktoré vás obohacujú, nevyčerpávajú. Práca, kariéra, financie. Vaša myseľ pracuje rýchlo, ale tentoraz aj selektívne. Dokážete oddeliť to podstatné od zbytočného. Zdravotný stav. Doprajte si digitálny detox. Raci, láska a vzťahy. Citlivosť sa mení na múdrosť. Už nereagujete impulzívne, ale vedome. To vám prináša pokojnejšie a hlbšie spojenia. Práca, kariéra, financie. Niektoré veci si vyžadujú odstup. Keď si ho doprajete, uvidíte riešenia oveľa jasnejšie. Zdravotný stav. Dôležitý je vnútorný pokoj. Levy, láska a vzťahy. Vaša pozornosť sa obracia dovnútra. Uvedomujete si, čo vás skutočne teší a čo ste robili len zo zvyku. Vzťahy prejdú jemnou, ale dôležitou transformáciou. Práca, kariéra, financie. Týždeň praje strategickému mysleniu. Nemusíte konať ihneď, stačí si ujasniť smer. Zdravotný stav. Pod dohľadom majte srdcový rytmus. Panny, láska a vzťahy. Prestávate analyzovať každé slovo alebo gesto. Vnímate skôr celkový pocit a práve ten vám ukáže pravdu. Práca, kariéra a financie. Vaša schopnosť detailu je silná, ale tentoraz ju využijete selektívne. Sústreďte sa len na to, čo má reálny význam. Zdravotný stav, pozor na dolné končatiny. Váhy, láska a vzťahy. Uvedomujete si, že harmónia nevzniká tým, že sa prispôsobujete všetkým. Tento týždeň vás vedie k tomu, aby ste si vybrali aj sami seba. Práca, kariéra a financie. Rozhodnutia prichádzajú ľahšie, keď sa opierate o vlastný pocit, nie o názory okolia. Zdravotný stav. Haprovať môžu obličky. Škorpióni, láska a vzťahy. Intuitívne vycítite, kto je k vám úprimný a kto nie. Tento týždeň vám dá jasno. Rešpektujte šepoty duše. Práca, kariéra, financie. Témy kontroly sa uvoľňujú. Nemusíte mať všetko pevne v rukách, aby veci fungovali. Zdravotný stav, prospeje vám kúpeľ. Strelci, láska a vzťahy. Zameriavate sa na to, čo vám prináša radosť, nie na to, čo by malo byť. Vzťahy sa tým prirodzene odľahčia. Práca, kariéra, financie. Vaše myslenie sa otvára novým možnostiam. Objaví sa nápad, ktorý stojí za rozvinutie. Zdravotný stav, doprajte si pohyb v prírodnom prostredí. Kozorožci, láska a vzťahy. Prestávate tlačiť na výsledky. Vzťahy sa vyvíjajú prirodzene, keď im dáte priestor. Práca, kariéra, financie. Vaša disciplína sa spája s múdrosťou. Viete presne, kam smerovať svoju energiu. Koncom týždňa očakávajte peniaze. Zdravotný stav. Doprajte si regeneráciu. Vodnári, láska a vzťahy. Uvedomíte si, že nie všetky spojenia musia byť trvalé. Niektoré prišli len na určitý čas a je to v poriadku. Práca, kariéra, financie. Vaše nápady sa čistia a gumujú. Zostáva len to, čo má skutočný potenciál. Zdravotný stav. Tonizujte nervový systém. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Vaša intuícia je veľmi presná. Už nepochybujete o tom, čo cítite. To vám prináša vnútorný pokoj. Práca, kariéra a financie. Viete, čo chcete. A to je veľká výhoda. Stačí urobiť jeden konkrétny krok. Zdravotný stav. Doprajte si ticho a rozjímanie.
Astaxantín. Výnimočný elixír vitality z prírody. Doprajte ho sebe alebo potešte niekoho, na kom vám záleží. V balení nájdete 60 kapsul plných sily, jedného z najúčinnejších prírodných antioxidantov. Tento poklad z morských hrias je známy svojou schopnosťou chrániť bunky pred oxidačným stresom, ktorý stojí za predčasným starnutím a vyčerpaním organizmu. Astaxantín podporuje správnu činnosť srdca, prispieva k lepšej kondícii pokožky a pomáha telu zvládať záťaž každodenného života. Je ideálnym spoločníkom pre ľudí, ktorí chcú viac energie, sviežosti a vnútorného balansu. Jeho protizápalové účinky napomáhajú regenerácii a posilňujú obranyschopnosť organizmu. Výživový doplnok objednávajte ihneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku. Máme presne 15 hodín, takže ja sa vám opäť prihováram po prestávke a pokračujeme ďalej v tejto poobedňajšej sieste. Ma prekvapilo, že som išla teraz mierne zatiahnuté, ale zišla som dolu pozrieť sa trošička, prevetrať von a je strašne sparno. Takže neviem, či tam to neskončí aj nejakou večernou opäť prehánkou, burkou. No ale verím, že teda sme v pohode a že vy ste mi zostali verní a trávite čas tu so mnou. Takže pripomeniem telefónne čísla 0988 800 980. Pre českých divákov je to číslo 906 700 100. Takže nech sa páči, linku mám voľnú. Môžete mi telefonovať. Čas sa nám naplňa do 3:30, ešte máme 30 minút, takže ponuka e-shopu v platnosti. Ak chcete dnes niečo ešte objednávať, tak máte na to poslednú polhodinku. No ale samozrejme telefónne čísla, ktoré sú na moje kolegynky, kolegov, tak tie sú non-stop. Tie môžete vytáčať kedykoľvek. No a tieto moje telefónne čísla až do skoro 19. hodiny. Takže máme pred sebou ešte temer 4 spoločné hodinky. Takže môžeme to využiť. Takže tí, ktorí váhate a chcete si niečo skonzultovať, riešiť alebo sa znova zahlásiť do programu, urobte dnes, pretože pre mňa pracovný týždeň tento deň končí tu na televíznych obrazovkách a ten budúci týždeň sa uvidíme vo štvrtok. Áno, ja to ešte pripomeniem, takže v útorok tu s vami nebudem, ale uvidíme sa vo štvrtok, na budúci štvrtok, to je myslím 29. augusta. I keď je to deň štátny sviatok, výročie Slovenského národného povstania, ale pre nás sa to nemení, takže my vysielať budeme. Takže budem tu s vami, ale teda v útorok nie, takže budúci štvrtok. Takže keď chcete niečo riešiť, tak sa mi prosím ohláste buď dnes, alebo potom až ten budúci štvrtok. Čo potrebujem k tomu, aby sme spolu mohli nahliadnúť do karát, to viete už určite, že potrebujem krstné meno, dátum narodenia. Pokiaľ do očistného programu chcete dať aj niekoho zo svojich blízkych, tak samozrejme tiež ich krstné meno a dátum narodenia. Po prípade, ak viete, že kedy sme sa spolu rozprávali naposledy, kde už sme v zápise boli, tak mi len povedzte dátum, pokiaľ si ho pamätáte, aby sme nemuseli všetko diktovať znova. Takže toľko na úvod. A ja už v tejto chvíli
Čakám na vaše telefonáty. Nech sa páči. Takže aj ja by som si doplnila tekutiny, ani nie tak tekutiny, ale viete, že pre mňa tých 15 hodín je takých, že potrebujem troška sladeného čohosi, tak som si dole kúpila sladený nápoj. No a vrátim sa teda k téme, ktorú máme. Takže zostali sme pri tom, že tu máme niektoré výroky, ktoré si môžeme opakovať, aby sme zmenili svoje nepriateľstvo a cynizmus v dôveru a v spoluprácu. Mám stále väčšie porozumenie, súcit, trpezlivosť voči druhým. Deň odo dňa mám stále viacej dôvery v seba a aj v druhých. Je mi stále ľahšie spolupracovať s druhými. No. Za týmito slovami je skrytý ďalší podprahový program, že ako sa utvrdzujete týmito slovami v hladine alfa, hovoríte tiež deň odo dňa vo všetkých smeroch som stále zdravší a zdravší. Zdravší v každom smere, pretože to nie je len srdce a obehový systém, ktoré odrážajú povahy typu ľudí A alebo B. Tu je niekoľko otázok položených pri vyšetrovaní rakoviny a stresu. Máte nejakú záľubu? Máte sklon svoje pocity dusiť v sebe? Zažili ste v posledných 3 rokoch rozvod alebo rozlúku, úmrtie v rodine, finančné ťažkosti alebo potiaže v zamestnaní? A výsledky tohto šetrenia už poznáte. Vy už viete, že vymenované situácie nám môžu navodiť chorobný stav. Výsledkom nemusí byť len rakovina. Môže to byť oslabený imunitný systém, ktorý je otvorenou pozvánkou pre temer akékoľvek ochorenie. Apatická osoba, ktorá odovzdane bude hovoriť, že som aký som, môže si dávať rozsudok smrti. Ale keď ste dokončili tento kurz, viete už takto sami okolo seba všetko zmeniť. Hej? Citujem autora, takže hovorím o kurze, ale my sme spolu prešli vlastne tento kvázi možno troška virtuálny výcvik, že som vás oboznámila s tým všetkým, že čo vlastne tá liečiteľská silvová metóda obnáša. Hej. No a dostali sme sa ku ďalšej kapitolke, že kľud v duši. Momentiček, napijem sa. Dobrý deň, prajem, Tamara. Haló? Áno, počúvam vás. Pani Tamarka. Haló? Áno. Pani Tamara, tu je Helena. Áno. 14.4.43. 14.4.43, nech sa páči. Volám vám prvýkrát vôbec. Ja som sa s vami ešte nerozprávala, Tamarka. Ďakujem za dôveru. Čo môžem pre vás urobiť? Pani Tamarka, mne opelovali čelné dutiny. Áno. A bol pokoj. A teraz tie kosti, aby som vám vysvetlila, dutiny mi klesli dole. Tu mám nad obočím takú hrču, tak vám to vysvetľujem, ako to vidím. Áno. A teraz oni nevedia, čo s tým. Každý sa otáča, skrýva hlavu, že to sa preoperovať už nedá. A ja sústavne mám teploty, aj teraz. Vrácia sa mi to bolesti, triažku, zimnicu. Lieky mi na to nevedia dať, len antibiotika. Ja už cítim, že tie antibiotika už nemôžem brať, organizmus mi to neznáša. Áno, áno. Čo by ste mi vedeli poradiť, ako ďalej,
lebo aj teraz vracia sa mi to každé 2 týždne, každý týždeň, triažka, zimnica, veľmi zle sa cítim. Veľmi som schudla, 20 kg. Veľmi som schudla. Áno, každý sa čuduje, že čo je so mnou. A tie triažka a zimnice, to je neznesiteľné už. Prosím vás pekne, rád by som bola rada, keby ste sa... Pani Helenka, to vás robili tu kde si, hej, na Slovensku? Áno, v Košiciach. Počúvajte ma sem a robili ste, lebo tam sa dostal nejaký stafilokok zrejme. Asi hej, nikto mi nechce nič povedať, každý skloní hlavy. No, niečo... Áno, v Košiciach. Áno, v Košiciach. Niekde súdruhovia urobili chybu. Kde? No však práve v tom, že sa tam dostal infekt. No a v podstate, akože keď robili tie čelné dutiny, pani Helenka, čo tam boli, akože polipy, alebo čo robili? Oni povedali, že to je zápal, nevysvetlili mi to. Tiež som mala predtým stále zápal čelných dutín. Áno. Nepovedali ma. Ani teraz nechcú vysvetliť, že vlastne to pani Tamarka, to sa mi vracia ja som úplne už zničená psychicky z toho. Hej, no však samozrejme. Ja už mám 82 rokov o chvíľu, ale vnímam. Áno, samozrejme, hej. Ale vnímam, viem si to predstaviť, ako že nebola som lekár, nebola som zdravotný pracovník, ale to predsa nie je možné, že to sa vracia po týždni. Hej. A ja už antibiotika neznášam. Ja z toho asi mi je už zle. Pani Helenka, a v podstate koľko ste, ako dlho po tej operácii? Kedy to bolo? Tak vám to poviem, že do 10 rokov. A teraz sa mi to vynovilo, lebo kostoni mi vysvetlili, že celná dutina polovička, cez ucho mi to robili. A teraz polovička mi klesla úplne tu ja vidím, že nad obočím sa mi vytvorili také hrče. Normálne kosť sa zhrčila. Oni nevedia teraz mi na to preoperovať, že sa to nedá. Dobre, v poriadku, esteticky to nevyzerá veľmi dobre, ale mám už svoj vek, dobre, načesem si tam vlasy, alebo čo. Ale tie zimnice a triažky, to sa už nedá, tak ja už nemôžem žiť na antibiotikách. No, je tam infekt, určite je tam infekt, takže buď ten špitalský bacil, alebo v podstate až stafilokok. Hej, takže by bolo treba v podstate naozaj kultiváciu spraviť a podľa toho vlastne nasadiť antibiotika a nie takto, že strieľam. Verím. A teraz za týmito vecami, za ktorým lekárom mám ísť, za krčným, lebo každý ma odmieta, že nevie, čo si vidím na tvári, že sa vás zbavujú. Pani Helenka, jednoznačne áno, otorinolaryngológ, teda krčiar. Áno. By to mal vidieť, alebo potom... Aj vidí to a skloní hlavu a nepovie nič. A antibiotika mi napíšu, ale môj organizmus to už neznáša. Však samozrejme, veď nemôžete byť stále na antibiotika. Znovu, tam som, kde som bola. Hej. Tak len nepochopím. Za to by som sa chcela s vami poradiť, že ktorým smerom Tamarka sa mám vybrať. No, rozhodne by som, keď vás už odmieta tento, tak potom by som išla niekde akože neurochirurgia. Áno. Lebo aj tam majú čo do toho povedať, lebo to by bolo treba asi možno aj troška upraviť. Áno, lebo operovali ma všetci, rovno vám to poviem. Áno. A oni sa stali súkromní. A teraz, keď ja tu idem, ten ma odmieta, že nechce nič s tým mať. A teraz idem ku tým bežným, tu v Košiciach, ja to nazvem, tak oni mi naznačujú nie slovami, tak nech idem, kde ma operovali. Áno. A to ping-pong. A ja už som o veľmi zlom stave i psychicky. Však áno, lebo prečo keď niekto volá, čo pokazí, rozumiete, tak prečo by to mal niekto druhý zase zachraňovať? Áno, a ja to hovorím, dobre, keď je to vekové, že neviem, čo už mám vysoký vek, keď to aj nepokazil, ale je to na tom mieste, kde to operovali, tak aspoň by sa mali vyjadriť k tomu. Hej. Veď ja práve. som úplne s nervami vám hovorím, s nervami som hotová. Ja nie som jeden nervák, ale ja už plačem. Ja už veď som hotová. samozrejme, pani Helenka. Ja nemôžem byť ani na slnko, aj slnko mi škodí, ani na zimu. Vôbec ja pol roka som nebola von, ja vyniem vonku a som hotová. Hej. No, čo znamená, že ste doma, kde teda nemáte možnosť byť nejak v kontakte, veď okolo nás je kopec vírusov, kopec infektov, ale náš prirodzený... Ale jediné šťastie, že s dcerou bývam. Áno, takže tá vám akože... Nemôžem byť zvonku. Áno.
že tá vám aspoň nakúpi. Áno, No, áno. každopádne, keď vás nechcú, a pritom je to teda, akože ja Košice berem, že tam musia byť odborníci, rozumiete, však to je, tam je ozaj, že... Odborníci, a prečo sa netvária, že sú odborníci? Áno. To je chyba. Takže ešte pozrieť nejakého proste cez neurochirurga, ale rozhodne toto není konečné, že tam ešte by malo, že buď sa to vyčistiť celé, Áno. alebo alebo ako sa to nazýva odborne. Pozrieť sa na to, otvoriť to nikto nechce. presne tak. Viete, že ja som tiež trpela na dutiny a že zažila som presne, že prepichovali, rozumiete, a výplach sa robil. Celý život Tamárka, trpím od detstva na dutiny a na tieto veci. Celý Hej, život. takže zrejme sa tam mohlo niečo v podstate, akože ja mám pocit, ako keby sa tá kosť, viete čo, že jak keby zmekla presne tým. Alebo stvrdla, alebo ja som na to myslela tiež. Áno, hej, že za toto spadlo, že sa tam v podstate... na tvári mi vidieť, že na doboči mám 2 hrče. Áno. No, tak to vidíte, no, ja si to vidím. Hej. No, že sa to nedá otvoriť, ja neviem, tak čo mi radíte? Teraz mám ísť za neurologom niekde, alebo kde? Áno, skúste ešte niekoho takého, keď títo s vami v podstate nechcú robiť. Nechcú. Ináč, lebo zase rozumiete, ono to pravdepodobne nebude vnútri v lebke, ale aj keď sa tu, kde si čosi vytvorilo, aj to je tam, čo môže postupne robiť problém aj neurologicky, rozumiete? Aj no, ja však mi robia, stále mám aj teraz takú zimnicu, mám triažku. Hej. Stále dám taký pocit, ako keď sme mali chrípky, no my sme to tam volali. No to je taký pocit. Áno. No. A už aj psychicky, ja nie som jeden nervák typ, ja som aprílová, takže my veľa vydržíme. Samozrejme. Ale čo je veľa, je veľa. Hej. No a to je presne na tom, že ten postoj mnohých, však už máš svoj vek, ale vek s tým to nemá... Áno, tak sa na mňa dívajú, lebo ja vám poviem, že musím na seba povedať, že ja neviem, keby ste ma videli, ja nevyzerám na 82 rokov. Veď aj počujem na hlase, rozumiete, že tam vy máte všetky funkcie úplne v pohode, ale to je jedno, aký máš vek, ale aj tak to treba riešiť. Áno, prežiť to treba nejak. No, aj keby ste mali 100 rokov, presne tak. Presne tak, ináč vyzerá to tak, keď mám otvorené karty. Áno. Že vy pôjdete pravdepodobne niekde, že kde ti môžu pomôcť, tak som si dala otázku, niekde na ceste, takže nie u vás, takže budete zrejme musieť nájsť nejakého odborníka, ktorý je kdesi mimo. A napríklad kde? Až v Bratislave, alebo ako myslíte? Nemyslím Bratislavu, trebárs Bystrica, Martin, Ružomberok Vojenská. Niekde smerom tade na Poprad ma to ťahá, že aj tam. Nemusíme rovno do Bratislavy. Mala by to byť neurológia? Áno, alebo neurostomato. Orole. Ja som napríklad z dola, za to sa pýtam, ja som rožňavšanka z dole, tak dole tam nič takého není. Ja nemám. Lúčenec, ale to by som tam asi nie. Ale skôr tu na, viete, lebo to už sú špecializované kliniky v Bratislave, áno, ale myslím si, že tá cesta Martin alebo Banská Bystrica, poprípade Ružomberok, že by bola schodná. Takže že máte taký pocit, že by ma tam na neurológii by som sa mala poobzerať. Áno. Hej, ja neviem, či to budete riešiť cez obvodiaka, alebo sama si to budete hľadať. No tak obvodiaka nie, tak to je teraz, viete, kde chcem hovoriť. Dobre. Ja som už dôchodca, tak... Dobre. Takže... Veškerý žiadny. Hej, no tak to je to. No. Každopádne, akože toto sa mi ukázalo, že bude tam ešte zrejme nejaký zákrok, vyslovene tu mám, ale to je fajn, že tu mám nakoniec kartu šťastia, hej, takže to je pre mňa dôležité. To je pre mňa dôležité, že či to má zmysel, alebo nemá zmysel, tak tu áno, tu mi presne, že áno, má to zmysel. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste ma posmelili. Aj to mi chýbalo. Takže aj ja si spravím, čo môžem energeticky, rozumiete? Dobre. Ale priznám... Aby som mala silu za tým chodiť. Podporte ma. Dobre, podporím, určite. Pani Helenka, aj pre mňa budete výzva, pretože ja sa priznám, že takúto, jak ste vy, zase ste pre mňa referenčný bod, niečo nové, že takéto som ešte ani nevidela. Áno. No.
Takže... Že sa zaujíma o také veci, nie? Hej. No. Ešte mi povedzte, veľmi krátko mi povedzte, mám dceru, ktorá nie je vydatá. To je také skvelé dievča. Povedzte mi, prečo to dievča nemá šťastie. Ja som 3 mesiace poznala svojho muža, sme sa zobrali a perfektné manželstvo bolo moje zlatko. Pani Helenka, a ako sa volá? Monika. Povedzte mi, prečo všetci lajdáci sa na ňu naletia, povedzte mi. A Monika, krásne, dobré dievča. kedy je narodená? 9.1.66. 9.1.66. Pani Helenka, prečo, odpoviem vám tak, ako som svojej dcére, lebo presne, mami, prečo ja nemám šťastie na chlapov? No presne preto, lebo si úspešná v niečom inom. Áno, chlapi neznesú silnejšie ženy pri sebe. Áno. Rozumiete? A v podstate, že Monika má tiež nádhernú energiu, to je energia víťazov. Ale ona skoro jeden deň sa s Ockom narodila. S Ockom, ten 8. na 9. januára. Aj rovnakí boli. Hej. Že sú dobráci. Že sú to dobrí ľudia. Hej. Obidvoch milujem. Maj manžela. Ja 12 rokov som doma, ale ja som na káve s nikým nebola. Ten typ som. Hej. Proste, viete. Áno. Vysvetľujem. Takže Monika si musela túto cestu akože prejsť, rozumiete, že takýto pokus omyla, alebo že karma sa naplňala. Áno. Ale na to, že je 66 ročník, tiež vyzerá veľmi sviežo. Áno. A pekne. A ja som presvedčená o tom, že ona nemá túto životnú púť absolvovať sama. Áno, lebo už končím ja o chvíľu a ja vám to poviem ako mama, bojím sa, že s kým bude. Nie, tam je niekto nový, prichádza do života. Áno. Čo ju aj finančne v podstate bude vedieť ochrániť a zabezpečiť. Ale dávam tomu také 2 roky. Podporte ju. Dobre. A mňa podporte, aby sa mi podarilo. Potom sa vám ozvem, že... Budem veľmi rada, lebo ste pre mňa, pani Helenka, ozaj, že výzva, takže ja si s vami budem robiť a budem rada, keď mi dáte vedieť. Ďakujem vám, pani Tamárka, som rada, že sme sa rozprávali. Takže krásny deň prajem. Ozvem sa vám potom. Dobre, ďakujem, dovidenia. Takže niekedy sa naozaj, že ten osud, že niečo za niečo, že nemôžeš mať všetko, ako keby sa v podstate trošička nám ten život vysmieval, ale zase zmeníme trošička uhol pohľadu, zmeníme postoj. Hej? Tak. Rozmýšľam ešte, ja to poviem, že pokiaľ by ste riešili, že už dokonca až Bratislavu, ja neviem, ako je to v podstate s tými plastickými chirurgami alebo s týmto. Ale čo sa týka tejto otorinolaryngológie, teda nosno-ušno-krčného, tak viem, že v Bratislave taká klinika je. Mala som kedysi šéfa, ktorý mal veľký problém s chrápaním, tak bol na plastiku nosa. Nemyslím tú skrášľovaciu plastiku, ale plastiku, kde sa vlastne formovala tá nosová prepážka nová, že aby k tomu chrápaniu neprišlo. Takže ešte snáď toto by mohlo byť riešenie, len si dávam otázku, že či takéto niečo nie je aj na východe Slovenska, hej, že ja nemám pocit, že by to bolo v podstate iba v Bratislave, lebo ako ja Košice proste považujem za tiež jeden z tých regiónov, že kde sú na vyššej úrovni ako celá tá starostlivosť. Hej, no ale každopádne, že už keď ste to tam všetkých prešli a nebolo vám dané v toho adekvátneho, tak budete hľadať ďalej. No. Takže nech sa páči.
Takže kľud v duši. Ochotou vstúpiť do svojej alfa hladiny programujete sa kladne na zmenu svojho stavu, a to na lepší a dlhší život. Mlokovi, ktorý prišiel o kus chvostu, nové dorastie. Áno, ľudské bytosti ešte nezískali schopnosť, aby im dorastol nový orgán alebo končatín. Máme sa ešte hodne čo učiť, ako ovládať svoje telo. Ale jednu vec sa už učíme, a to, že dokážeme zastaviť rast nádoru a zamedziť ochoreniam tým, že odstraňujeme svoje myšlienky na konflikt, rozmrzenosť, zúfalstvo. Pokiaľ tieto myšlienky neodídu sami o sebe, môžeme ich v podstate odohnať myšlienkami odpustenia a lásky. A potom objavíme, čo je vlastne kľud duše. Každá bunka nášho tela pocíti ten rozdiel, ako náhle učiníme tento objav. Bude sa zdať, že temné mraky sa rozptýlili a jasné slnko opäť začalo svietiť. Obnoví sa klíma pre zdravý rast. Teilhard de Chardin napísal: jednoho dňa, až ovládneme vietor, vlny, prílivy a gravitáciu, pre Boha zapriahneme sily lásky. Potom, po druhýkrát v dejinách sveta, človek objaví oheň. No. Lekári vidia vo svojich čakárniach choroby, ale nie mužov a ženy a deti. Takže ako môžu milovať chorobu? Pri svojom povolaní títo lekári sú skôr údržbári, než milovníci ľudí. Vy so svojou rodinou musíte dodávať onú lásku a odpustenie, ktoré vyživujú životy ľudí. Vy so svojou rodinou musíte dodávať lásku, odpustenie, smiech, radosti, hudbu, nádej a modlitby, ktoré sú tak nezbytné pre vyhojenie mysle. Ako náhle ste ich dodali, pozorujte, ako sa ten zázrak odohráva, lebo on sa odohrávať bude. Techniky silvovej metódy sa ku skoncovaniu so stresom, obnovenie sebadôvery a optimizmu subjektívne predávajú odpustenie a programujú kladné myšlienky, a tieto atribúty sú konkrétnymi krokmi, ktoré môžete teraz učiniť, aby ste dokázali také krásne liečenie a vyhojovanie. Takže prehľad dôsledkov liečenia a jeho hlbší význam. Je správne liečiť. Nie je správne ignorovať svoju úlohu v liečení seba samého a aj svojich blízkych. Liečenie je súčasťou našej úlohy ako spolutvorcov spolu so Stvoriteľom. Môžeme posilniť svoju úlohu spolutvorcu vstupovaním do hladiny alfa a aktivovaním pravej mozgovej hemisféry. Behom tohto procesu zlepšujeme svoju osobnosť, kľud v duši a samozrejme svoje zdravie. Schopnosť zisťovať problémy na diaľku je prirodzená psychická funkcia, a to práve vďaka pravej mozgovej polovici. Svet si pomaly začína uvedomovať hojivú schopnosť ľudskej mysle.
Vo vašom živote je zámer, vnímanie tohoto zámeru a snaha o jeho naplnenie učinia priebeh života hlbším, hladším a šťastnejším. Takže tým sme spravili prvú časť tejto knihy. No a ideme ďalej. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, tu Anna. Áno. Dátum, Anička. 12.9.1950 a som vám volala. Áno. 12.9.1950. No to je dátum. A kedy ste mi volala? A 21. mája 2004. 1. mája. Dobre. O 9. hodine. To nepotrebujem až tak presne, si to ja nepíšem. Už aj sa pozriem. Ale pani Anička, 1. mája som nerobila. 21. Je 21. januára. Aha, tá. Mája. Mája. Pardon. Áno, to som robila. Moment teda. O 9. večer. 21.5. To bol útorok. Áno. A ďakujem vám za všetko, čo ste mi... Ale... 12.9.50. Áno, mám vás, Anička. Áno, nech sa páči. Takže tu sme mali vtedy viacerých napísaných. Už aj si to idem pozrieť. No, ako ste dopadli s tým? Boli ste vtedy vyšetrenie, kardio, očné? Áno, čo si mi tam našli? Áno? A ma posiela na operáciu žensky. Dobre. Je tam aj troška spadnuté to panvové dno, takže posiela vás, že aj to spraviť, aj všetko von? A ja už som bola operovaná na ženské, všetko. Bola, všetko von, hej, takže spadnuté je to, že sieťka sa tam asi bude dávať. Dobre, a už máte termín? Nie, ja som hovorila, že nepôjdem, bo sa bojím. Pani Anička, máte tu ešte veľa rokov pred sebou. Ako zdravoťák vám teraz hovorím, aj ako kamarát, aj ako spovedník, choďte. Ďakujem vám. Tam sa nemáte čoho báť, veď pozrite, na kardio chodíte. Oni si vás na tú operáciu chystajú. To je všeho všudy 35 minút. Hej? Takže ja by som tu vôbec akože zbytočne sa takto trápite. Chápete? No, takže ja hovorím, není to nutné k životu, ale budete sa komfortnejšie cítiť. Zníži sa riziko infekcie tam dole. Viete, že to už dneska tie plastiky sa robia každej druhej v takomto troška vyššom veku, aj mladším, ale aj oveľa starším. Mám teraz jednu pani, ktorej to robili, má 86 rokov a tá si to nevyschlovne pochvaluje, lebo je ešte taká vitálna, že konečne môže chodiť v podstate akože s dôchodcami ešte na výlety. No. No a ja sa bojím. A vy sa bojíte. No, áno. Ono, ja viem, strach je pochopiteľný, že ja chápem, lebo však jasné, neviete, do čoho idete, ale každopádne akože nie je to také, že by sme mali strach, že sa to nepodarí, alebo že by mohli byť nejaké komplikácie. Isté, všade môžu byť, rozumiete? Mala som známu, alebo mám známu, ktorej išiel muž zubárovi a už sa nevrátil. Hej, pri trhaní zubu. Viete, takže ten osud máš svoj napísaný, či chceš, či nechceš. Ale určite akože nemusíme mať z tohto strach, takže toľko vám na to poviem. Ďakujem vám veľmi pekne. A tretieho som prosila vzťahy a ďalej pokračovať. Dobre, a svadba dopadla? Výborne všetko. Ďakujem za všetko vám, pani Tamarka. Dobre. Len vám. Moja... Za ľudí, čo operovali srdce, všetko vy, pani Tamarka, ďakujem vám. Moja zlatá, veľmi rada je vám, držím vás za ruku, aj budem a hovorím, že keď vám toto uľahčí, bez strachu zvládnete, už ste toľko toho preskákali, že už jedna takáto plastika, alebo jak to nazvem, už to je proste bagateľ. No,
Každopádne, dobre, ideme s energiou ďalej. Dobre? Áno, ďakujem. Vďačne. Za všetko a pokračujte so mnou. Áno, pokračujeme ďalej. Dobre, pani Anička. Áno, všetkých, jak som napísala. Dobre, držte sa, všetko dobré. Dovidenia, do počutia. A vzťahy ešte mi. Ako rodinné vzťahy, hej? Celú rodinu. Dobre. Som strašne stremovaná. Dobre. Mám napísané vzťahy v rodine. Dobre, tak sa držte, všetko dobré prajem. Do počutia. Pán Boh, nech vám vynahradí za mňa. Ďakujem pekne. Dovidenia. Viete, že chápem strach, chápem aj to, že ozaj nie sme stavaní na to, ale že aby sme proste mali nejaké takéto zákroky. Ja vždy hovorím, že o čo viacej tá veda postupuje, o to viacej problémov ti nájdu. Hej, že proste naše starí rodičia nemali v podstate také zdravotné problémy a možno mali, ale sa o nich neboli diagnostikované, neboli pomenované. No, ale tuto u vás, pani Anička, že beriem to ako, že fakt, že život to neohrozuje. Keď sa veľmi bojíte, nemusíte, len zase všetko, každá strana, teda každá minca má dve strany. Zas pokiaľ si to necháte a máte tu ešte takú dlhú cestu, ako vidím, môže sa to tlačiť von, môže sa to dráždiť, viete, to už je potom väčšie riziko, ako keď je to pekne upravené. Jak aj ten zub. On ťa síce bude bolieť, on ti ho doktor zablombuje, bude to fajn na chvíľu, ale keď tam kúštik ostane, ten zub sa bude pod tou blombou kaziť ďalej a aj tak raz príde ten čas, že ho budeš musieť vytrhnúť. No, takže to prirovnám k tomuto. Hej. Predsa, že už keď tam operácia bola, tak tie svaly v brúšku, všetky tie orgány sa museli vyskladať, upratať troška inak. No a keď si sadli tak, že sa tam deje toto, no tak im pomôžeme trošička. To je najmenej. Hej. No, dobre. To len toľko. Snáď vám odvahu dodám. Ale akože nútiť vás nemôžem, nesmiem a ani nechcem. Hej. Tak, dobre, nech sa páči. Dnes som ešte nepripomenula, pani Helenka, keď volala prvýkrát, tolerovala som to, lebo počula som ju našťastie, len skôr mám pocit, že ona mala troška problém s tým, že aby sme sa počuli. Takže, keď mi zavoláte do štúdia, a ja sa ohlásim, počúvajte prosím môj hlas v telefóne a stíšte si telku. Alebo choďte ďalej od nej, pretože potom sa stane to, že ja vám v telefóne poviem: Dobrý deň, Tamara. Za 10-12 sekúnd to isté budete počuť v telke, lebo tá zvuková stopa je oneskorená približne o tých 10 sekúnd. A odpovedáte znova na tú istú otázku. Vy budete počuť aj svoju odpoveď, ale to už vás zaskočí, vás zmetie, že v telke sa pýtam, takže máte tendenciu, že odpoviem znova. A tu znova odpoveď zas budete za 10 sekúnd počuť v tej telke. Takže preto stíšte telku, aby sme sa počuli naozaj len cez to slúchadlo. Alebo keď s tým máte problém, môžeme si povedať, čo chcete, čo potrebujete. No a vy si potom proste zložíte to slúchadlo a ja vám budem odpovedať v telke, akurát nebudeme môcť spolu komunikovať, že už sa vás nebudem môcť nič opýtať, ani vy mňa, ani ja vás. Hej. Takže tá najschodnejšia cesta je to, že stíš si telku, keď sa ku mne dovoláš. No, dobre. Takže ideme ďalej. A druhá časť tejto knihy je nazvaná, že Silvová vízia nového sveta.
A kapitola 41, že zajtrajší svet. Viete si predstaviť, že aký by bol život na Zemi, keby každý užíval obidve polovice mozgu? Aký by to malo účinok na svetový mier, keby názorové rozdiely medzi jednotlivcami, vrátanie hlav štátov, boli vlastne vznášané subjektívne? Vyššie ja, vyššiemu ja. Hej? A keby nešlo o to, že kto má pravdu, ale čo je pravda? A keby to bolo, keby geológovia a ďalší vedci boli schopní psychicky rozpoznávať umiestnenie zdrojov energie a nerastov podľa svojho priania. Ako by vypadala obchodná správa, ktorá je riadená obidvomi polovičkami mozgu, keby úradníci boli schopní činiť spoľahlivé zásadné rozhodnutia intuitívne. Ako by vypadalo zdravotníctvo, keby lekári presunuli svoju pozornosť od ošetrovaní chorôb na udržiavaní pacientov v plnom zdraví a používali viacej moci svojej mysle, než chemikálie a liečivá, aby tých ľudí uzdravili. Myslím si, že by to bol lepší svet. Skutočne si myslím, že by sme boli na ceste k vytváraniu neba na zemi. Orwellovská predpoveď, že v roku 1984 všetko ovládne štát, by bola tým, čím mala byť, a to je fikcia. Nebude žiadneho veľkého brata, ale s nami všetkými naladenými na našu intuíciu bude dokonalé šťastie a nad nami jeden spoločný veľký otec. Takže úlohou tejto kapitoly je zdieľať s vami svoju osobnú filozofiu a moje vlastné intuitívne koncepcie budúcnosti. Takže vidíte, už v tomto sa hovorí o týchto orwellovských, čo sa teraz plne naplňa. Podotýkam, že kniha, ktorú mám v rukách, mala tlač, a to nebola prvá tlač, to už bola, tuším, tretia v poradí. No, nenájdem to. V roku 1989. 1989 tu bol plán, v podstate nejakým svetovým orwellovským plánom ten svet zotročiť. Pokiaľ by sme naozaj všetci vedeli túto víziu jeho, čo je pre mňa nádherná, používať obidve mozgové hemisféry, dokázali v podstate fungovať v podstate na tom, že nie, že kto má pravdu, ale čo je pravda, kde je tá pravda. Neženieme sa tu za vzdušnými zámkami, ale podstatu vlastne ani nepoznáme. Áno, že dávajú sa tu kdejaké ideológie do popredia. Prečo nás nezaujíma Atlantída, Tartária, Stará Lemúria? Tie najvyspelejšie národy, ktoré tu žili, a ktorých potomkovia tu žijú, hej, a ktorých v podstate existenciu mnohí títo pseudoodborníci vlastne akože zaznávajú, hej. Pretože takú pravdu nechce nikto vedieť, že tam sme sa zničili tiež sami. Áno, lebo vždycky tam prišiel nejaký takýto orwellovský proste diktát, ktorý chcel nastoliť v podstate vládu jedného, alebo vládu v podstate nejakého centrálneho riadenia. A preto sa civilizácie proste prepadli, dá sa povedať.
pretože nemôžeš tú slobodu duše, ktorú sme dostali do vienka, zastaviť ničím. Ani po dobrom, ani po zlom. Hej. Žiadna zbraň skrátka tú silu ducha nezastaví. Ani keby prišiel proste ten sám diabol, len preto, lebo je to nízka energia, nízka vibrácia. Hej. No, hranice nového sveta, vnútorný vesmír. Fyzik Rupert Sheldrake rozvinul koncepciu vysvetľujúcu fungovanie sveta. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, pani Tamara. Zdravím vás. Chcela by som sa opýtať na vnúčika Erik, narodený 9.3.2012. Áno. A strašne má suchý kašel, už 4 roky a chodí šaďal taďal po lekárov a nevedia mu zistiť, čo mu je. A jeho maminka, to je vaša dcérka? Áno, áno. Katarína. Katarínka? Katarína, 10.6.79. 10.6.79. Dobre, ani s ním nič nerobia, teda, keď nevedia. Chodil po alergii, aj po kľúčnom broje, čiže to tam mu nepomáha nič. Oni bývajú v paneláku? Áno, známy, hej, paneláku. Troška reaguje na suchší vzduch. Treba ho dať, že dýchať zvlhčenejší vzduch, alebo nech mu maminka kúpi do jeho izby solnú lampu. Solnú lampu, áno. Áno. Budeme tam imitovať tým vlastne akože solnú jaskyňu. Hej. Ono v podstate sú tie solné lampy také, že buď do nich dáš kahanec a sviečku, alebo sú aj také, že je to jak solná lampa, v ktorej máš žiarovku a tú žiarovku, no proste na elektrínu, hej. No. Tým, že ona sa buď zapáli, alebo sviečka tam bude horieť, ona sa troška nahreje a bude uvoľňovať tie kryštáliky solné jodové a tomu bude sadať v podstate, on má vysušenú tuto, tam je v krku problém, nie priedušky, nie pľúca. Áno, v krku. Tam si zoberme, že ako keby on mal v podstate akože čo to je, ten riasing tam je proste akože epitel, ktorý vyzerá jak malilinká trávička, alebo jak semišový koberček, ktorý sa vo vetre hýbe hore dole, ako dýchaš. Tým, že on tam toto nemá, tak to znamená, že sa to dráždi a preto má suchý kašel. Bolo by dobre, nech mu maminka kúpi mimo tohoto, a ideálne by bolo aj pobyt pri mori, alebo solnú jaskyňu dať do toho, že aspoň raz do týždňa, keby ste mali kde si pobliž, bolo by fajn. Áno. Pobyt v tej solnej jaskyni. No, ale nech mu kúpi CBD kvapky a tie kvapky podľa toho návodu, aké kúpi, lebo každé sú iné dávkovanie, každé je iná koncentrácia. CBD to sú tie kanabidoidy, čo sú akože mariška, ale liečivá, bez tých THC, bez tých psychotropných látok, hej? Hej. Takže ale to tomu dráždi, lebo chodí do školy, v škole nadávajú, že kašle stále vyrušuje, no on za to nemôže. No to... Áno, samozrejme. No, takže toto akože brať, ale to sa bere perolárne, na lyžičku, hej, a do pusy a zapiť vodičkou, alebo čajom, alebo čímkoľvek. Samozrejme, že nečakajme hneď, že bude nejaký tento efekt. No a tomu doktorka nedala ani nejaký sprej do pusy, žiaden inhalátor. Bere spreje všetko, ale nič mu nezabera už. Dobre, takže týmto to aspoň troška zvlhčíme. Ja sa zameriam na neho tak, že energeticky vyčistím tú krčnú čakru. Dobre, a to viem spraviť ja. Uvidíme za 2 mesiace, či to zaberie. Dobre? A tak ináč je v poriadku? Áno, vidím zdravého chlapčeka. Hej, dobre. Hej. Nej, pani Tamarka, ešte by som sa chcela opýtať na manžela.
Jozef. Áno. 18.9.47. Keď Áno. ste sa pozreli na neho. Pán manžel chodí doktorovi, hej, je v dispenzári. Srdiečko... On je, hej. Srdiečko, ale on je taký akože poctivý pacient. Áno. Kardiovaskulárny systém, troška cukor kolísavý, prostata sa mi naznačila. Hej. Troška chrbtica, ale ani nie tak chrbtica ako veľké klbiky, ale ako v celku energiu má ešte dobrú. Práve, že taký dosť slabý, stále spí, má nízky tlak, aj má zlomenú chrbticu pred rokom. Áno, ale ako on sa ešte energiu má dobrú. To, že je unavený jedno s druhým, však sa nedivme tieto teplá, čo boli. Aj s očami má problém. Oči, nepovedala som, oči by som sa k tomu dostala. Očka sa mi teraz vidia ako prvý problém. Áno. A môže byť až makula alebo zákal. Zákal má, alebo už na ľavé oko slabo celkom nevidia, na práve ešte také hmly. Áno. A dá sa to posilniť trošku? Môžem. A jemu nehovorili operáciu? Na oči nie, lebo on bol pred pár rokami a on je taký pacient, že on do ktorého sa nechce dostať celý život. Robil ťažko a... Áno. Dobre, počítam, aspoň mu dali na očnom nejaké kvapky? Nie, nič. Ona mu vyčistila, lebo mal v tej oku také žlté, také bodky a piesok a vtedy má pokoj mal, no. Hej, no, lebo ono je fakt, že tento šedý sa nelieči, ten sa lieči, ale už keď mu chceme troška odľahčiť, tak očiankové kvapky, očianka lekárska. Očianka lekárska, áno. Či už vy máte bylinku, že z toho urobíte v podstate nejaký, alebo v lekárni očiankové kvapky dostať. Neštípu, sú príjemné, aj keď je očko unavené, alebo že vyjde zvonka, že slniečko ho moc podráždilo, tak ja na tie nedám dopustiť, hej, takže toto nech si aspoň dáva. Dobre? Dobre. Hej, a pani Tamarka na prostatu, jak tam vyzerá? No, je zväčšená, ale tak akože primerane veku, takže... Hej. No, ale nemyslím si, že by tam došlo k operácii. Toto ešte je priechodné. Je prechodné. Áno. No, tak ďakujem vám veľmi pekne. Nech sa páči. No, ďakujem vám. Dovidenia. Za 2 mesiace mi zavolajte, že jak sa má Erik, dobre? Dobre, budete robiť s ním, áno? Budem. Dobre, ďakujem, Vďačne, dovidenia. No, takže tento fyzik rozvinul koncepciu, ktorá vysvetľovala fungovanie intuície. Podľa jeho názoru, ktorý nazvali, že formatívna príčinnosť, existuje širšia mysel pre každú formu života a každá forma života programuje tú svoju širšiu mysel. Vy aj ja, ako žijeme a učíme sa, dodávame svoje vedomosti do tejto vyššej mysle. Doktor Sheldrake nazýva túto myseľ, ktorá pripomína kolektívne vedomie a nevedomie, morfogenetickým polom. Už sme o tom hovorili viackrát. Áno, takže to morfogenetické pole akoby zahrňalo všetky informácie vedomia. Hej? Peter Russell si predstavuje globálny mozog ako keby. Hej? Vidí planétu Zem, že je schopná sebaregulácie pomocou rozsiahlej inteligencie. Áno. Filip Capra vidí, že ako nová fyzika potvrdzuje múdrosť starovekých čínskych filozofov, podľa ktorých hmotný svet mal duchovný základ. Vedci teraz začínajú skúmať hranice nového sveta, teda vnútorný vesmír. Uznávajú dôležitú úlohu, ktorú má
vedomie vo fyzickej dimenzii. Nie príliš dávno vedci zastávali mechanistický názor, materiálnu filozofiu. Odmietali alebo ignorovali veškerú moc vedomia. Mnohí vedci stále zastávajú tento postoj cez úkazy účinkov vedomia na hmotu. Ale vedci, ktorí majú odvahu zastávať sa svojho presvedčenia, sú priekopníkmi odvážneho nového poznania sveta, ktoré má za to, že existencia je viac než náhodný výsledok veľkého tresku. Toto tá dôležitá veta. Začíname nazerať na svet v novom svetle, vo svetle vedomia a inteligencie. Toto by mohlo znamenať naše konečné osvietenie, ktorými z ciest môžeme viesť svoj život osvietenejším spôsobom. Hej. Takže prichádza sa na to, že mozog je dôležitý. Dobrý deň, Tamara. Dobrý deň, prajem. Áno, páči sa. Dobrý deň, prajem. Boli by ste taká láska. Pozreli mi syna. Áno. Narodený je 11.3.1972. A volá sa krstným menom? Peter. Dobre, a nech sa páči, čo u neho ideme pozrieť? Nerozumiem. Čo ideme pozrieť? No je nejaký nepokojný a nepáči sa mi. Keby ste boli taká láskavá, tam je psychický problém. Vidím to. Dobre. Dobre, pozriem sa aj cez kartičky. A Peter sa lieči? Nelieči sa. Lebo potrebujem, naozaj je tam troška Tvrdo hlavy je, po 10 rokov je už rozvedený a nevie sa s tým vyrovnať. Žiarlivosť, prehra, strata. Áno. Ten chlapec je zrelý akože na zlodej, zrelý na odbornú pomoc, veď to nie je hanba pre Boha, tam je skrát. Áno, to je to. Tam je nejaká v podstate akože fóbia, aj nejaká porucha, preto tam aj zrejme prišlo k tomu rozvodu, hej, pretože on už aj doma bol proste neznesiteľný. Tam už to začalo. Môže byť problémy v práci, on ako keby proste dívam sa veľmi skepticky, je len otázka času, že kedy nám buchne. No, on býva sám? Býva s deťmi, však má u seba deti. Má u seba deti, dobre, splnená túžba. Ale už sú dospelé. Vidím však pri jeho veku, áno, už musia. Dobrá správa. On by potreboval niekoho, nejakú spriaznenú dušu, rozumiete? Len v takom stave, akom je teraz. Kým boli deti, viete, že mal vždycky, akože staral sa, robotu som proste okolo nich mal. Teraz, keď mu už vylietajú z hniezda, tak vtedy akože fakt je tam depresia. Je tam depresia, čo budem hovoriť? Viete, ja energiu pošlem, ale každopádne by som doporučila aj s tým, že nech to rieši, lebo je tam riziko, že práca nebude, vzťahy nebudú, proste a on môže sklznúť do nejakého až takého, že bude mať tendenciu si ubližovať. No však veď toho sa bojím, ale nedá si povedať, čo ho mám dať. Mám zavolať pohotovosť a dať ho do kazajky. Ináč nie. To už sa dneska nerobí. No veď práve preto sa povraciam na vás. Hej. Takže skúsime najprv tak, že ja si ho tie 2 mesiace upracem. Učešem mu troška tú psychiku, dobre? A potom uvidíme, pretože on príde na to tak, že bude chcieť ísť sám sa poradiť. Dobre? To je dobre, vy ste zlato. Dobre, ja tu urobím, že čo môžem. Myslím si ináč, že po prázdninách, aj keď trošička táto energia není pre neho, že tam sa troška ukludní. On pracuje s ľuďmi? Áno.
Lebo aj tomu berie akože energiu. No každopádne, dobre, ďakujem za informáciu. Urobím, čo môžem a myslím si, že bude ešte akože, nedávam ho, že lámem nad ním palicu. Vôbec nie. Tam je ešte akože šanca na záchranu. Pozrite, deti postavil na nohy, takže ešte naozaj má nárok aj na vlastný život. Tak mu ho tam pomôžeme nájsť. No. Veľmi pekne vám ďakujem. Kedy sa môžem ohlásiť? Za 2 mesiace, dobre? Veľmi pekne ďakujem. Áno, vďačne, nech sa páči. Do počutia. Do počutia. Tak. Potom mi len povedzte, že na Petra ste sa zase pýtali, lebo vaše meno som